večer, volám sa Zuzana Koblišková a som z Divadelného ústavu, respektíve z Múzea Divadelného ústavu. A keďže som z múzea, nie z galérie, tak si teda švihnem. Ale myslím si, že naše zbierky sú svojím charakterom oveľa bližšie práve galériám a nie múzeu. A preto sme sa aj my vlastne snažili nejakým spôsobom dostať k takej databáze, ktorá by mohla byť podobná webu umenia, ale máme ešte čo doháňať. Každopádne sme sa pokúsili zobrať to dobré aj z CEDVu, aj z SSU a snažili sme sa to skombinovať do nejakého prezentačného portálu a nejakej databázy, ktorá by vyhovovala práve našim zbierkam. Takže tu je ukážka našej web stránky www.theater.sk a z nej sa dá veľmi ľahko prekliknúť na eTheater, ktorý sme len nedávno spustili. Ale ešte teda predtým, ako sme sa dopracovali k tomuto, tak tu je len v skratke, že čo všetko nájdete na eTheater, ale ja sa k tomu ešte dostanem postupne. Ja som kurátorka zbierky muzejnej a galerijnej hodnoty, teda mám na starosti hlavne scenografika a o tých budem hovoriť trošku viac. Tu je to, čo sme vlastne do tej databázy dostali, hore obrázok z našej študovne a dole je ukážka nášho depozitáru. No a toto je vlastne pôvodná databáza eTheater, ktorej samozrejme ešte predchádzali aj iné kroky, ale táto databáza bola hlavne prístupná zamestnancom Divadelného ústavu a návštevníci, alebo teda verejnosť sa dostávala len veľmi okliešteným informáciám, preto keď niekto chcel študovať o niečo viac o inscenáciách, tak musel prísť k nám do študovne, kde my sme mu vedeli z tejto databázy vlastne vyexportovať nejaké zoznamy, súpisy, ktoré potreboval. Takže sú tam informácie o divadlách, o inscenáciách, osobnostiach, o tom, kde divadlá hosťovali a dajú sa z toho vytvoriť rôzne zostavy. Inscenácií je tam vyše 13 000, sú to inscenácie len slovenské a od vlastne začiatku divadelnej histórie, čiže od roku 1920. Ja budem vyhľadávať v celej prezentácii Tosku, takže toto je výber, ktorý sa vlastne zobrazí, keď si dáme do vyhľadávača Tosku a nájde nám to 20 rôznych spracovaní tejto inscenácie, čo prvá bola už v roku 1920. Môžeme si teda kliknúť na jednu z nich. Ja som si vybrala tu z roku 1973, kde sa mi zobrazia základné informácie o tej inscenácii. A ak by som chcela vyhľadávať niečo viac o tvorcoch, tak si kliknem na tvorcov a zobrazí sa mi vlastne prehľad všetkých tvorcov, ktorí sa na inscenácii podielali. Keďže sa venujem scenografii, tak budem ďalej vyhľadávať cez scenografov. Scenický výtvarník bol Ladislav Vychodil a kostýmové nádrhy vytvorila Helena Bezáková. No a tuto už sa preklikávame vlastne do evidencie, do našej internej databázy, čo je obdoba CEDVu alebo SSU pre nás. My sme v rámci digitalizácie museli samozrejme naplňať obsah práve SSU a nemohli sme používať CEDVu, keďže sme múzeum. Vytvára nám to veľa problémov, hlavne preto, že 90% našich zbierok sa viaže priamo na inscenácie a preto ak to dielo nemá informácie o inscenácii, tak ten záznam nie je pre nás úplný. Takisto nám robilo problémy vyhľadávať cez SS, pretože proste potrebujeme vyhľadávať najmä podľa tých informácií o inscenácii. Takže dlhodobý proces. Vyše roka sme vlastne spolupracovali s firmou Bach, ktorá nám tento systém vyvíjala, s tým, že je poučená aj z SSU, aj tým, že veľmi často sa vyskytujem v tomto priestore a veľmi často sa rozprávame s kolegami práve z Národnej galérie, tak som mala možnosť nahľadnúť aj do jedného, aj do druhého systému a podarilo sa nám teda vytvoriť tieto evidencie, ktoré sú niekde napomedzi toho. Dokážem tam vlastne vyhľadávať podľa úplne ktorejkoľvek položky si zvolím. Je tam ten obsah naozaj veľmi široký a pre mňa ako pre kurátorku
plne vyhovujúci. No a práve tento obsah vlastne tých našich evidencií sa nám podarilo dostať. Toto ešte lokačná karta, ktorú som tiež odkúkala práve od galérie. Na všetky tieto naše informácie sa dostávajú cez eTheater aj k používateľom, teda nie všetky, samozrejme. Sú informácie, ktoré zverejňovať nemôžeme, najmä teda o vlastne informácie o nákupe alebo proste iné dôležité informácie, ale podstatu informácií o inscenáciách ako aj o zbierkových predmetoch si teraz môžu návštevníci nášho portálu eTheater pohodlne nájsť sami. Je to tiež veľmi intuitívne, takže dá sa tam veľmi jednoducho vyhľadávať. Keď zostaneme pri tom vyhľadávaní Tosky, znovu si ju môžem dať do vyhľadávača a vyhodí mi to výber zase všetkých Tosiek, teda tých 20, ktoré existujú. Znovu si kliknem na tú zo 73. A dole sa mi vyrolujú komplet všetky postavy, vedľa sú to všetci tvorcovia a informácie o tej inscenácii, ktorú ste videli vlastne z toho eTheater, kdežto predtým to pre bežného používateľa nebolo v takomto rozsahu prístupné. A úplne na spodku sa zobrazí taká tabuľka o dokumentácii a to sú vlastne linky na predmety z nášho scenografického fondu. Čiže ak si klikneme na ten prvý, čo je vlastne kostým Heleny Bezákovej, tak sa dostaneme k takéto informácii s tým, že tie náhľady sú vlastne použité z digitalizácie. A teraz vlastne sme sa tu celý deň bavili o tom, že náhľady aj na webe umenia sú len tie, ktoré sú už teda autorsky voľne dostupné, teda 70 rokov po smrti autora. A Helena Bezáková samozrejme ešte stále žije, je veľmi aktívna a tento víkend sme spolu strávili na Pražskom kvadrienále. A je to zároveň prvá autorka, ktorá nám podpísala súhlas o tom, že môžeme vlastne zdigitalizované fotografie jej diela uložené v našich zbierkach takýmto spôsobom zverejniť na našom portáli. Takýto súhlas plánujeme získať od všetkých autorov, ktorých máme v zbierke, pretože druhá väčšina autorov, ktorých diela máme v zbierke, sú ešte žijúci autori, tvoriaci autori a preto musíme vlastne žiadať o takéto dovolenie, aby sme mohli s tými zdigitalizovanými zbierkami pracovať. Takže zatiaľ tu máme kostýmy Heleny Bezákovej. A tiež to znovu môžeme prekliknúť smerom k jej menu, kde vlastne máme základné informácie o nej ako autorke a dole zase sa vyroluje komplet informácia o tom, na koľkých inscenáciách sa podielala. Vidie nám tam zoznam vyše 290 inscenácií a zase dole sú vlastne prekliky k dokumentácii, teda k našim zbierkovým predmetom. Pre Helenu Bezákovú je to vyše 450 zbierkových predmetov. No ale ak teda vyhľadávame cez tú Tosku, tak nám to nenájde len Bezákovú, ale aj Ladislava Východila, ktorému sa tiež môžeme rovnako prekliknúť. Tam je dokonca ešte aj fotografia z nejakej prezentácie. No a na tom eTheater, samozrejme, že okrem scenografie nájdete aj iné naše zbierky. Sú napríklad inscenačné texty, fotodokumentácia alebo multimédia. S tým, že inscenačné texty a multimédia sú v podstate iba formou databázy, kde nájdete názov tých dokumentov, ale neviete sa dostať nejak hlbšie, ani nie sú ešte zdigitalizované. Ale čo sa týka fotodokumentácie, tá tiež je vlastne postupne naplnená podľa toho, ako sa získavajú autorské práva. Ak by sme náhodou chceli vyhľadávať podľa divadiel a dozvedieť sa niečo viac o divadlách, tak každé divadlo tam má svoj záznam aj s fotografiami, takže aj tie si môžete nájsť. No a ešte takým doplnkom celého portálu je preklik na knižničný katalóg, ktorý je ale teda pôvodný, teda už funguje dlhšie,
Tiež sa tam dá vyhľadávať napríklad aj podľa tej dosky, ktorú som vyhľadávala ja. A takým novším projektom je Európa na fotografii 1839 až 1939, na ktorom sa naša inštitúcia podielala. A v rámci nej tiež môžete vyhľadávať fotografie z tohto obdobia a tiež som si tu vybrala dosku, v ktorej môžeme nájsť fotografiu z roku 1926. Takže na príklade jednej inscenácie sa naozaj dá tým našim webom prehľabať hlbšie. No a dúfame, že čoskoro sa nám podarí získať čo najviac súhlasu na to, aby sme mohli naše zdigitalizované zbierky zverejňovať aj s náhľadmi. S tým, že vlastne my sme digitalizovali vyše 17 000 zbierkových predmetov, takže ak sa nám podarí získať tie súhlasy, tak tá naša databáza bude čoskoro veľmi plná. Takže ďakujem za pozornosť a prajem ešte príjemný zvyšok večera.